Čo sa písalo v tom liste, ktorý poslal Ryza z väzenia? To neviem. Zomreli dvaja ľudia a ich vrah je stále na slobode. Komu sa bude chcieť znova pomstiť? Choď zobrať z Korhanovho trezoru Hulín cestovný pas. To mám ísť kradnúť? Choď. Určite to nie je horšie ako podpaľačstvo. Viete o tom, že včera v noci váš brat utiekol z väzenia? Už sme prišli na koniec našej cesty však. Statočný a krásna, dve časti za sebou, dnes o 20:30 na Doma a už teraz na vojo.sk.